Volám sa Nina Martinčičová, som záchranárka a inštruktorka prvej pomoci. Založila som Aid Compass. Najdôležitejšie pri výučbe prvej pomoci je hovoriť jasne, zreteľne a zároveň zrozumiteľne tou ich detskou rečou, aby tomu pochopili. Počas celého kurzu vystupujem ja ako záchranárka Ninka a mám svojho najlepšieho kamaráta Macka, ktorý v podstate cez jeho príbehy, cez jeho zranenia sa dostávame k tým jednotlivým postupom prvej pomoci. Najviac ma baví celá tá práca, že to nerobím zbytočne a keď sa to naozaj stane, tak budem vedieť reagovať. Veľmi ma to baví a Macko je dobrý, zábavný a je s ním veľká sranda. Najväčšiu výzvu, s ktorou bojujeme za posledný rok, je naše auto. Aj sa nám po ceste do školy pokazilo a nedostali sme sa teda za deťmi včas. Najviac sa nám páči z ponuky aut Fiat Doblo, ktoré by nám pomohlo sa dostať na všetky školy v rámci Slovenskej republiky včas, bezpečne a hlavne by sme do ňoho mohli naložiť všetky pomôcky, ktoré s Mackom potrebujeme.